Čaute ľudia, zajtra pôjdeme na súkromný rybník u Bela v Štúrove a uvidíte, čím vlastne budem krmiť. Vydám ho, dneska je vlastne štvrtok, zajtra ráno vyrážam na súkromak a budem krmiť kukuricou. Je to varená kukurica, není kvasená. Nemám ukázať, že vlastne ako to vyzerá a že mám aj akože recept, čo sme vlastne robili. To vyzerá tá kukurica. Keď ju chytím, ako napríklad takto, dokážem toto nie je úplne, dokážem rozpučiť, vidíte? A vlastne my sme ho varili, zobrali sme veľký hrniec a naplnili sme ho asi do polky. A dali sme ho vodou, že akože tá voda bola, akože keď máte takto kukuricu v hrnici, takže tá voda bola trocha vyššie. Ona potom zväčší objem. Takže sa pripravte, že keď ju budete variť, takže určite ju dajte menej ako je hrniec. Varili sme ju, počítal som ale hodinku, možno hodinku aj pol. Takže napíšte mi určite, že z tých skúseností, ak ste varili kukuricu a vydám video. Dneska je vlastne štvrtok a v piatok tam budeme. Čau, čau.